Alexejevič Gagarin, prvý človek vo vesmíre, autori Adam Dulec a Max Vrabel. Let. V apríli 1961 vykonal ruský kozmonaut Jurij Gagarin prvý oblet okolo Zeme. Raketa. Prvá raketa vo vesmíre bola Gagarinová. Volala sa Vostok 1. A tuto ju vidíte na obrázku. Toto sú kozmodromy, ktoré raketu vypúšťajú hore do vesmíru. A kozmodromy, ktoré vypúšťali raketu Vostok 1, sa volali Bajkonur. Raketa Jurija Gagarina vyštartovala presne o 7 minúte a 7 hodine. O 7 hodine a 7 minúte. V roku 1961. Tu máte na obrázku zobrazený mesiac, keď aj Jurij Gagarin ho videl. A toto, čo blíka, to sú označené mesačné fázy. Zvučujúci deň. Jurij sa vrátil po 108 minútach na Zem. Takto vyzerá Zem z vesmíra a toto je mesiac. Fázy mesiaca. Prirodzenou družicou Zeme je mesiac. Okolo Zeme obehne za 28 dní. Zmeny mesiaca sa volajú mesačné fázy. Prvý človek na mesiaci bol Neil Armstrong. Prvý krok spravil v roku 1969, 8 rokov potom, čo Gagarin vyštartoval so svojou raketou. A tu ho vidíte na akú kozmonauta. Nezabudnite sa naučiť. Keď prvý kozmonaut obletel Zem, splnil sa ľudstvu obrovský sen. Zrazu bol bližšie mesiac i planéty a takto sa začali vesmírne výlety. Ďakujeme za pozornosť. Zdroje Štvrtáčikovo, prírodoveda, učenica. A potlesk si nezaslúžil? Chlapci, mali ste to strašne pekné na prvý krát, ale nemusíte na druhý krát teda, ale nedávajte tam to, nečítajte nadpisy, nedávajte tam toľko rokov a ináč ste to mali tak. Ja si myslím to isté, že ste to mali veľmi pekné a Maxo, ak chceš rozprávať nejak, tak by si to mal trošku pomalšie rozprávať. A dať by to bolo lepšie. No, podľa mňa to bolo veľmi dobre na druhý krát. Maxo je skúšenejší, ale aj Adam. A nečítajte tie nadpisy tiež. A to je všetko. Veľmi pekné. A ešte chceme dodať, že preto sme tam nedávali žiadne efekty, pretože je taký tam na kľúč, najlepšie som sa odlice za sedmičku, takže Adamova mama asi odvala na kľúči aj opäť ofice ORG 3, tak sme to robili na toto a tam sme aj našli takéto pozadie a dali sme ho preto, pretože nám to pripadalo, ako ide raketa rýchlosťou svetla. Dovoliť, ale pani učiteľka pobrala nožnice.
postrihala papieriky na pasiky a kým strihala, vymýšľala strašne niečo rýchle. They've all gone out, we're all alone. Susanna, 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 I'm crazy loving you. V texte sme mali, že Gagarin zakričal, keď štartovala raketa: Pajekali! Ideme! Nenajedzme sa. Neviem, či by mu to jedlo zostalo v žalúdku, že to bolo nejedzme sa. Ako sa Gagarin dostal k lietaniu, aj to sme mali v texte. Prihlásil sa, áno, správne. Čo musí absolvovať každý, kto chce letieť do kozmosu? To bolo v texte. Prísne lekárske prehliadky a testy, musí byť vzdelaný a v dobrej telesnej kondícii v ňom. Dobre. A mal to aj Adam vo svojej prezentácii. Tak, aj s Maxom. Správna odpoveď, čo je. A to bol prvý chyták tohto testu, pretože to trval prvý let do Zeme. V texte sme sa dozvedeli, že to bolo 108 Ale minút. hodina trvá len 60 a plus 48 je 108. Takže pozor, tam bolo treba použiť premieňanie, ktoré sme sa učili v prírodovej. Ako bol ukončený prvý let človeka do vesmíru? Videli sme v prezentácii dve videá. Gagarin dopadol do hora a Armstrong, je to Armstrong dopadol do mora. A ak si tu aj vy, dievčatá, neboli, preto robíte vo dvojiciach test s tým, tak ste mali smolu. Áno, Ale bolo to napísané, že dopadol na padaj. Áno, C-čko dal Armstrong. A Vladimír Remík bol prvý na mesiaci doslova. Áno, za Československa, kráš. Ale Ivan Bela bol prvý na Slova. Áno, výborne, že študuješ, výborne. Kedy raketa letí rýchlejšie? To bol, prosím vás, pekne. Chyták na spôsob, pamätáte si? C-čko! Som vám raz jeden chyták dala, keď sme sa rozprávali o zemskej príležitosti. Tak som sa pýtala, že čo je ťažšie? Kilo železa alebo kilo Ani jedno. paperia? Lebo to isté. Je to C. Lebo niekto môže byť hlúpy a myslel si, že raketa letí, že Zem, keď sa točí, tak vytvára 1,5. Áno, že to pridáva tej rakete. Takže jej rýchlosť nie je závislá od toho, ako sa no. Tuto mám určite za 2 body. Potom básničku viem, za 7 mám 6 bodov.